Digitálny svet prináša pre naše deti nové možnosti. Príležitosti spájať sa s najbližšími. Zabávať sa s kamarátmi a objavovať odpovede na otázky, ktoré im nedajú spávať. Avšak tento svet je plný rizík. Ktoré dokážu v priebehu niekoľkých sekúnd zmeniť krehký detský život na nepoznanie. Chráňme svoje deti a nedopustme, aby sa stali obeťou temných stránok internetu. www.ochraňma.sk, nezisková organizácia na ochranu detí.